Jakob družstvo bolo založené v roku 2008 a fungujeme ako združenie pestovateľov. Máme viac ako 20 druhov paradajok. Všetky paradajky pestujeme len v skleníkoch. A to je v zásade aktuálne si myslím najzdravší spôsob, ako dopestovať paradajky. Tým, že máme ich v nejakom uzavretom priestore, vieme používať biologickú ochranu, nemusíme tie rajčiny postrekovať. Ku všetkým tým, či už chorobám, baktériám alebo nejakým škodcom sú ako biologickí predátori. Povedzme, je dravá osička, ktorá parazituje molice, takže my nemusíme molice nejakým spôsobom chemicky zneškodňovať. My tie rajčiny dávame aj svojim deťom, tak máme istotu, že nie sú tam nejaké reziduá pesticídov a podobne. Žitný ostrov je ideálny na pestovanie, lebo tu je ideálne podnebie, ideálna teplota. Nemusíme prisvetľovať tej rajčine, lebo stačí nám tých 2000 hodín prirodzeného svetla na tom žitnom ostrove. A samozrejme využívame geotermálnu energiu, obnoviteľné zdroje energie. Využívame aj závlahovú vodu. To znamená, zachytávame dažďovú vodu vo veľkých vonkajších nádržiach. Tá dažďová voda po použití sa ešte ďalej recykluje, takže máme ako nulovú emisiu vody. Na našich strechách, či už skleníkov alebo skladov, sú umiestnené slnečné kolektory a fotovoltické panely. To znamená, že viac ako 90% energií, ktoré využívame na pestovanie rajčín, sú z obnoviteľných zdrojov. Nakupujeme v zásade hotové úle s nejakým presným počtom čmeliakov a takto prebieha ako keby prirodzené opeľovanie. My s Lidlom spolupracujeme v zásade od nášho založenia. Po tých prvých rokoch sa vyprofilovali nejaké sexy produkty a potom už to bolo skôr o spoločnom nejakom raste. Každý rok v zásade sme stavali nový skleník, potrebovali sme obchodného partnera, ktorý s nami takisto rastie. Lidl na Slovensku posledných x rokov vždy otváralo aj nové predajne, takže pre nás tá spolupráca je obojstranne veľmi výhodná. Ja by som určite odporúčal spoluprácu s Lidlom jednak kvôli stabilite objednávok, dodávok, stabilite platieb, to je veľmi dôležité. A takisto sa si myslím, že veľmi dobre komunikuje aj s obchodníkmi Lidla.